Existuje nejaká nadprirodzená dimenzia? Svet mimo toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať posolstvá z neba? Dokážeme preniknúť do starovekých tajomstiev nadprirodzená? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov výskumom tajomného sveta nadprirodzená. Pripojte sa k Sidovi v tejto časti programu To je nadprirodzené. Je tu opäť Sid Roth. Vítajte v mojom svete, ktorý je prirodzene nadprirodzený. Chcem vám povedať, že milujem atmosféru, ktorá prichádza z neba. Som závislý na nebeskej atmosfére. Chcem jej mať viac a viac a chcem, aby aj vy ste mali viac. Môj hosť odhalil veľmi zaujímavú kamufláž, vytvorenú našou vládou a Smithsonským inštitútom, teda Národným múzeom, aby zakryli dôkazy, že darwinizmus je nepravdivý, falošný. A teraz vám o tom porozpráva, pretože nadišiel čas, aby sa ľudia v našej spoločnosti dozvedeli o týchto dôkazoch. LA, kto je tento váš priateľ? Toto je lebka, presnejšie odliatok lebky, ktorú sme našli v Paracas v Peru. Videli sme ich tam stovky, ale na tomto je niečo zvláštne a hneď si o tom povieme, pretože táto lebka nie je celkom ľudská. Pred mnohými rokmi Boh poveril L.A. Marzulliho a povedal mu, aby skúmal všetko, čo súvisí s tým, čo Biblia nazýva, ako bolo za dní Noého. Vysvetlite význam tohto pojmu a čo ste objavili. Ježiš povedal, že pri jeho návrate to bude ako za dní Noého. To smeruje ku Genesis 6, kde padlí anjeli prichádzali na zem, mali sex so ženami a splodili potomkov zvaných Nefilím. Verím, že toto je jeden z nich. Nefilím znamená obry, netvory. Toto je jedna z ich typických charakteristík, ale neskôr som objavil, že majú aj iné. Dobre, tak poďme k týmto Nefilímom. Tieto bytosti, viete, neviem ako vy, ale ja som sa vždy čudoval, že keď študujete Bibliu, Boh tam hovorí: zahub všetkých ľudí v Kanáne, zahub všetkých ľudí, ktorí sú v Sodome a Gomore. Prečo sa Boh nechcel zmilovať nad niektorým z týchto ľudí? Musel mať na to pádny dôvod. Vysvetlite to. Dôvod je jednoduchý, lebo sa tu jedná o démonické hybridy, Nefilím. Verím, že takéto tvory sa rodili na mnohých miestach. Spomenuli ste Sodomu Gomoru? Keď sa neskôr Izraelci chceli dostať do Kanánu, kto tam bol? Obry, Nefilím. A vtedy im Boh prikázal vždy to isté. Ešte raz ich pôvod. Padlí anjeli prichádzali za ľudskými ženami a splodili s nimi týchto obrov, netvorov, nazvime ich hybridmi. Ale ak by sa ich Boh nezbavil, tak by zavládli nad celou zemou. Nie len to, poškvrnili by genetickú líniu Mesiáša. To bol konečný zámer a preto prišla biblická potopa. Povedzte mi o novinárskych objavoch, ktoré ste našli v článkoch z 18. a 19. storočia o týchto Nefilím, porozprávajte o tom. Je známe, že keď sa pred 150 rokmi kolonizátori tlačili na západ, tak našli pohrebné mohyly. Najprv si všetci mysleli, že to boli kostry indiánov. Keď kopali v tých mohylách, tak našli kostry vysoké aj 3,5 metra. Niektoré mali 6 prstov, 2 rady zubov, červené vlasy a našli aj medené ornamenty. A nie sú to pozostatky indiánov, lebo keď sa spýtate ich samotných, tak povedia nie. Ešte pred nami tu žila rasa obrov. Keď sme prišli, oni už tu žili. Toto som nikdy nepočul. Vždy som počúval len o indiánoch ako pôvodných obyvateľoch. Ale o tomto svedčí aj indiánsky folklór a história. Porozprávajte mi niečo z toho, čo ste o tom počuli od samotných indiánov. Napríklad kmeň Pajútov hovorí o rase obrov, kanibalov. Boli obrovskí a Pajútovia s nimi neustále bojovali.
Raz sa im ich podarilo nahnať do jaskyne a pri ústi jaskyne založili oheň. Takto vyhubili celú rasu obrov. Zaujímavé je to, že tá jaskyňa dodnes existuje. Povedzte mi o Smithsonskom inštitúte, o ľuďoch z Národného múzea a o kostiach, ktoré objavili a ktoré mohli byť kostrami Nefilím. Zistili sme, že prípad za prípadom sa opakuje stále to isté. Nájdu sa kostry vysoké 2,5–3 metre. Prídu ľudia z múzea, zhabú kosti, zavrú ich do debien, odnesú a už ich nikto nikdy neuvidí. A deje sa to stále a stále a stále. Ale keby som bol ja z Národného múzea, toto by bol môj hlavný výstavný exemplár. Povedzte mi, čo si myslíte, že je hlavný dôvod, že to úplne schovali pred očami verejnosti? Ten dôvod je v podstate veľmi jednoduchý. Tí ľudia sú úplne oddaní Darwinovej teórii, jeho svetonázoru, veria v darwinizmus. Čokoľvek, čo sa postaví proti nemu, čokoľvek, čo ho vyvracia, musí byť dané preč, umlčané, úplne zmietnuté zo stola. A toto samozrejme vyvracia Darwinovú teóriu, pretože odkiaľ prišli títo ľudia? Nie cez Beringovú úžinu, ako sa tvrdilo, že prišli pôvodní obyvatelia v dobe ľadovej. Toto stavia celú teóriu na hlavu, lebo tí ľudia prišli odinakiaľ. Ja verím, že kmene v Severnej a Južnej Amerike sú pozostatkami kmeňov Nefilímov, ktoré zo zaslúbenej zeme vytlačili Izraelci, keď ju dobili pred 3500 rokmi. Zadržte chvíľu. Ak zabili celú populáciu, kto potom odišiel do Ameriky? Nezabili všetkých. Je logické, že keď Izraelci začali dobíjať Kanán, tak obri videli, čo sa deje. Predovšetkým videli Božiu moc a to, ako Izraelci vyhladili celé kmene. A tak Amorejci a možno aj Perizejci si povedali, musíme odtiaľto vypadnúť. Niektorí ušli na sever a máme stopu, ktorá to potvrdzuje, a niektorí prešli cez Atlantický oceán. A Thor Heyerdahl prakticky dokázal, že pomocou jednoduchého plavidla je možné využiť morský prúd, vyplávať z Egypta a skončiť v Južnej Amerike. Ale existujú ešte presvedčivejšie dôkazy, než je toto. O chvíľu si povieme o kompletnom komunikačnom systéme, ktorý existoval dávno pred internetom. O stavbách, ktoré by vlastne v čase ich vzniku nikto nemal dokázať postaviť. Keď sa vrátime späť, povieme si o tom. O chvíľu sme späť na to je nadprirodzené. LA. Prečo si myslíte, že lebky, ktoré vyhľadávate, najmä v Južnej Amerike, v Peru a v Spojených štátoch, sú len čiastočne ľudské? Pozrite na túto lebku, ktorá vyzerá viac menej ako ľudská, okrem tej časti hore, ktorá je predĺžená. Táto časť rastie divne nahor. Normálna ľudská lebka má 4 platne, 4 kosti. Prednú, a tu je šev, prednú čelovú kosť. Normálna lebka by tu mala mať ďalší šev, ktorý rozdelí temeno strednú časť na 2 časti a vzadu je tylová kosť. Keď pozrieme na túto lebku, tak vidíme, že čelová kosť je o dosť väčšia a na jej vrchu sa nachádza taký zvláštny hrebeň. A tu, kde by mali byť 2 temenné kosti, tak vidíme, že je len jedna. Videli sme mnoho takýchto lebiek, ktoré vyzerali presne takto. Veríme, že toto je lebka ženy, lebo mužské sú asi takéto. Oveľa väčšie, oveľa robustnejšie. Vy ste vypracovali jednu veľmi zaujímavú vedeckú štúdiu, pojednávajúcu o rozličných farbách vlasov. Povedzte nám o nej. Mnoho z týchto lebiek je pokrytých vlasmi červeno-hnedej farby a to by nemalo byť. Prečo? Podľa Darwinovej teórie by mali byť čierne, pretože títo ľudia vraj prešli cez Beringov prieliv pred 10 až 20 tisíc rokmi, ale oni sú červené. Chceli sme zistiť, či nie sú zafarbené, tak sme zobrali vzorku a dali ju do Raimondovho spektroskopu. Tento prístroj nám dokáže ukázať molekulárnu štruktúru vlasov. Vzali sme kontrolnú vzorku normálneho človeka, červený vlas z takejto lebky, potom sme vzali prefarbený ľudský vlas a napokon vlas človeka, ktorý tvrdí, že bol unesený mimozemšťanmi a bol prinútený k sexu s hybridmi. Takže sme mali 4 vlasy. Kontrolný vlas normálneho človeka vidíte ako bledomodrú krivku.
Prefarbený vlas má zelenú krivku smerujúcu nahor. A teraz to, čo je naozaj zaujímavé, čo podľa môjho názoru spája starovek so súčasnosťou. Noého dni, prítomnosť padlých anielov. Červená a modrá krivka majú rovnaký priebeh. A to je vlas múmie a toho hybrida. Sú si veľmi podobné od začiatku až do konca grafu. A nezabúdajte, že ten červený vlas je starý 2500 rokov. Takže to, čo hovoríte, je v zhode s tým, že to nie sú celkom ľudské bytosti. Že sú to Nefilím, správne, ktorých Biblia opisuje ako potomkov padlých anielov, ktorí mali pohlavný styk so ženami. Porozprávajte nám o výskume, ktorý robíte v Peru a špeciálne o tom pod katolíckym kostolom. Je to miesto, ktoré sa volá Huatara, leží v nadmorskej výške asi 3000 metrov a je to naozaj uprostred ničoho. Sú tam starobilé megalitické ruiny, na ktorých je postavený katolícky kostol. Čo to je megalitické? Megalitická ruina je starobilé kamenné dielo z obrovských blokov kameňa. Nachádzajú sa po celom svete, ale na tejto je niečo fascinujúce. Keď ste v kostole, je to normálny kostol s ikonami a tak ďalej, ale základ tej stavby do výšky asi 2,5 metra tvoria staroveké kamene, naukladané bez malty. Sú tak dokonale opracované, že medzi ne nie ste schopní vložiť ľudský vlas a majú polygonálny tvar. Čo tým myslím? Rozličnú veľkosť a tvar. Ani jeden z tých kameňov nie je rovnaký. Takéto dokonalé opracovanie by bolo problematické aj s dnešnými technológiami. Dá sa to, ale je to strašne drahé. A teraz si predstavte technológiu, s ktorou to dokázali pred 1000 rokov. To je mimo našu predstavivosť. Pokiaľ vieme, tak títo ľudia nepoznali koleso a predsa dokázali vziať 4, 10, 20 a viactonové kamenné bloky a opracovať ich tak, že ich steny sú dokonale hladké. Ako prenesiete 20-tonový kameň bez kolesa? Toto vás musí prinútiť rozmýšľať. Verím, že tu vstupuje do hry nadprirodzeno a že sa tu stretávame s činnosťou padlých anielov. Keď v Biblii vidíme, čo dokážu urobiť dobrí anjeli, aj padlí anjeli majú technológiu, majú moc, nadprirodzenú moc, ktorá je ďaleko nad to, čo dokážeme my a ktorá popiera naše prírodné zákony. Myslím si, že tieto kamene boli vytvarované padlými anjelmi a nazývam to nefilímskou architektúrou. Vy vidíte väzbu, spojitosť medzi nefilímami a znamením šelmy v období posledných časov. O tomto sa budeme rozprávať, len čo sa vrátime. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Udivujúce. Pred 3 až 10 000 rokmi naša civilizácia mala elektrínu? Ako? LA, ako je to možné? Kamene, o ktorých sme pred chvíľou hovorili v tom katolíckom kostole, sú veľmi vyleštené a majú piezoelektrické vlastnosti. Boli vyťažené v žulových alebo antracitových lomoch. Sú to obyčajné kamene, ale správajú sa podobne ako kryštálové detektory z rádií z 30. rokov. Podobne ako oni, sú aj tieto kamene do určitej miery elektricky vodivé. My veríme tomu, že kedysi v dávnych časoch existovala po celej Zemi komunikačná sieť s kontaktnými bodmi. Túto sieť nevyužívali len pre komunikáciu, ale asi aj na iné veci. Spôsobovať dažde, ovládať počasie, ale ako mohli mať takúto úroveň vedomostí? Mali komunikačnú sieť, nepoznali koleso, ale prenášali obrovské kamene. Aké máte na toto vysvetlenie? Dve možnosti. Buď mimozemská civilizácia z hviezdy XY, čomu neverím, alebo, čo je mojím veľmi hlbokým presvedčením, že tu máme dočinenia s technológiami padlých anielov. Aj Enochova kniha hovorí o tom, že prišli a ukázali ľuďom na zemi tajomstvá nebies. Porozprávajte mi o kruhovej kope, kruhovej mohyle, ktorá sa nachádza v Ohiu v Spojených štátoch. Čo to je? Kruhová mohyla alebo kopa je kruhový umelý pahorok s obrovskými rozmermi. Má to asi 400 metrov v priemere. Vo vnútri pahorka sa nachádza vodojem. Konštrukcia tejto hory je veľmi zaujímavá.
Samotná hora je stará 3 až 3500 rokov, čo je opäť presne v zhode s časom, kedy Izraelci začali obsadzovať Kanán a nefilímske kmene boli prinútené k tomu, aby sa rozptýlili po zemi. A tu v údolí Ohája sa objavili zhruba pred 3000 rokmi. Vytvorili tento zvláštny kopec, v strede ktorého bola vodná nádrž. Vykopávky dokázali, že tam bol oltár a na tomto oltári našli ľudské pozostatky, čo je ohromujúce. Porozprávajte nám teraz niečo o tzv. Americkom Stonehenge a o jeho spojení s tým známym anglickým Stonehenge a s tretím miestom. Vysvetlite nám to. Americký Stonehenge sa nachádza v New Hampshire. Ale ako je to možné, že sme ho doteraz nevideli, že nám o tomto Stonehenge nikto nepovedal? Veci vychádzajú na svetlo. Verím, že keďže žijeme v posledných časoch, to, čo bolo skryté, vychádza na povrch pre tých, čo sa o to zaujímajú. Prorok Daniel pred 2500 rokmi napísal, že znamením posledných časov bude informačná explózia. Ale to sa netýka len kompjúterov, ale aj iných oblastí. Presne tak. Stavby tohto druhu majú typický kruhový tvar a tak ako Stonehenge znázorňujú astronomické udalosti. Letný a zimný slnovrat, jarnú a jesenú rovnodennosť. Keď sa postavíte do stredu kamenného kruhu a pozriete sa von, tak uvidíte menhir, stojaci kameň, vzdialený asi 90 metrov. Počas letného slnovratu, najdlhšieho dňa v roku, vychádza slnko presne nad týmto kameňom. Vysokoškolský študent Kelsey Stone dostal nápad. Keď predĺžim čiaru, ktorá spája stred Stonehenge v New Hampshire s týmto menhirom, kam sa dostanem? Tak začal predĺžovať túto čiaru ďalej a ďalej až cez Atlantik a k jeho najväčšiemu úžasu tá čiara pretína presne stred megalitickej stavby Stonehenge v Anglii. Ale takéto niečo nemôžete urobiť v staroveku. Nemôžete predsa natiahnuť dlhú šnúru cez Atlantik. Počkajte chvíľočku, spýtam sa niečo publika. Myslíte si, že ľudia pred 1000 rokov mali nejakú technológiu, ktorá by to umožnila? Nepoukazuje to na to, že na Zemi vtedy žila superinteligentná rasa, ktorú Biblia nazýva Nefilím? Rozprával som sa o tom s topografom. Takéto niečo dokážete urobiť len keď ste nad zemou. Biblia nazýva Satana kniežaťom povetria. Pre mňa je to ďalší dôkaz technológie padlých anielov. Ale ešte to má pokračovanie. Keď predĺžite čiaru, ktorá vychádza z New Hampshire, pretína Stonehenge v Anglii, tak sa ďalej dostanete do Bejrutu v Libanone. Toto je miesto, kde kedysi žili Féničania. Féničania sú potomkovia obyvateľov Kanánu. A Kanánci boli vlastne nefilímske kmene. Tak to je naozaj zvláštne. Takže môžeme vidieť, odkiaľ niektorí z nich prišli do Ameriky. A to je dôvod, prečo teraz nachádzame ich kosti a lebky. A ešte raz podľa veľkosti tých kostí. Ako vysoké boli asi tie bytosti? V pohrebných mohylách, ktoré sú v Amerike, našli kostry bytosti vysokých 2,5 až takmer 4 metre. A vráťme sa k ľuďom zo Smithsonovho inštitútu. Máme mnoho prípadov opísaných v novinách, ktoré hovoria o tom, že keď kedysi objavili takéto kosti, tak prišiel miestny lekár, ktorý zmeral buď dĺžku celej kostry, alebo aspoň jednotlivých kostí. Aj pred 100 rokmi boli lekári dosť vzdelaní na to, aby vedeli prečítať krajčírsky meter. A predsa, keď sa dnes rozprávate s archeológmi, tak hovoria, nevedeli, ako to zmerať, čo je nezmysel. Potom prišli ľudia zo Smithsonovho inštitútu, zhábali kosti, zavreli do debien, odviezli a už ich nikto nikdy nevidel. Ale darí sa im ututlať to. Povedzte mi, aký má toto súvis na základe vášho mnohoročného výskumu? A chcem tu dodať, že L.A. počul Boží hlas, ktorý mu prikázal, aby skúmal dní Noého. Pretože hoci starý zákon popisuje mnoho udalostí, Ježiš povedal, že v posledných časoch to bude ako za dní Noého. Vysvetlite mi, ako všetko to, čo ste vyskúmali, má súvis so znamením šelmy z knihy Zjavenia. Znamenie šelmy má 4 znaky. Kto nepríjme toto znamenie na ruku alebo na čelo, nebude môcť predávať ani kupovať. To poznajú skoro všetci. Po druhé sa tam hovorí, že v tých dňoch budú muži a ženy vyhľadávať smrť, ale nenájdu ju. V akých dňoch? Dňoch znamenia šelmy. A to nás odkazuje späť na Noého dni. Zdá sa, že dĺžka života sa veľmi predĺží. Po tretie, každému, kto príjme znamenie, sa vyhádžu na tele bolestivé vredy. Po štvrté, a teraz to hlavné, každý, kto príjme znamenie,
zmenenie skončí v ohnivom jazere. Bez milosti, bez zľutovania skončíš v ohnivom jazere. Rovnaký rozsudok, aký vidíme nad Nefilímami v Genesis 6, v Sodome Gomore, to isté sa dialo, keď Izraelci pod vedením Jozú dobíjali Kanán. Vždy je tam rovnaký príkaz. Ak sú tam Nefilím, tak rozsudok je vždy ten istý. Totálne vyhladenie, nikde ani stopa po zľutovaní. A teraz otázka. Prečo by normálne mysliaci človek, ktorý vie, čo Biblia hovorí o znamení šelmy, vôbec uvažoval, že ho príjme? Pretože prichádza veľký podvod opretý o darwinizmus. Ten tvrdí, že žiadny boh neexistuje a že sme sa vyvíjali miliardy rokov. Keď sa spýtali Richarda Dawkinsa, jedného z vedúcich evolucionistov súčasnej doby, odkiaľ prišiel život, tak odpovedal: asi nás pred miliónmi rokov vo vzdialenom vesmíre stvorila rasa mimozemšťanov a potom nás usadila tu na Zemi. Tomuto on verí, volám to mimozemské evanjelium. Tento názor sa bude rozširovať a zapadá to do darwinizmu. Vedci aj široké masy príjmú tento veľký podvod, keď sa zjavia. A oni sa zjavia. Prinesú nám dve veci. Zdarma energiu, čo poháňa ich vesmírne lode, a po druhé tzv. Vylepšenie DNA. Keď niekto príjme toto vylepšenie, tak jeho DNA bude zmenené. Dobre, budete žiť 500 alebo viac rokov bez nemoci. Je to fajn, keď sa vám takto predĺží život. Ale problém je, že už prestanete byť človekom a stanete sa Nefilímom. A to je dôvod, prečo rozsudok v knihe Zjavenia je ten istý ako v Genesis 6. Tieto dve veci sú spolu zviazané. Povedzte nám niečo o poslednej UFO konferencii. Bola vo Washingtone a kongresmeni, senátori, guvernéri, vojenskí piloti, ľudia z tajných služieb, všetci sa zhodli na záverečnej správe, že fenomén UFO je reálny, že ho nemôžeme ignorovať a že počet prípadov stále rastie. Toto je ten prichádzajúci veľký podvod. Jedna udalosť zmení názor celého sveta za sekundu. Keď nad svojím mestom uvidíte obrovskú vesmírnu loď, tak pokiaľ neviete, o čo ide, oklame vás to. Ježiš varuje, že dokonca aj vyvolení by boli zvedení, ak by to bolo možné. Celý čas, čo sme sa tu rozprávali, tak sme hovorili o dňoch Noachových. Ježiš sám povedal, že v posledných časoch to bude ako za dní Noého. Povedal aj, že príde v hodinu, v ktorú ho nik nebude očakávať. Takže to, o čom sme sa dnes rozprávali, nie je až tak dôležité. Podstatné je, ste na to pripravení? O to hlavne ide. A môžete byť pripravení len tak, že Boh sám nadprirodzene zmení vaše DNA. A to tak, že Ježiša urobíte svojím spasiteľom a pánom. Požiadajte ho, aby vám odpustil hriechy, lebo kvôli nim zomrel. Poproste ho, aby žil vo vašom vnútri. To nie je nič zložité. A hovorím vám, že vaše DNA sa zmení na také, aké Boh pre vás naplánoval, aby ste mali. Ak ste spokojní s tým, čo žijete teraz, tak sa nemente. Ale ak veríte, že to môže byť lepšie, tak urobte Ježiša svojím pánom a spasiteľom. Súhlasíte?